Sobotu 6. februára ovládla ulice Holíča fašiangová atmosféra. Folklórny súbor Valša sa rozhodol pokračovať v obnovenej tradícii fašiangov a priblížiť Holíčanom ešte o čosi viac tento dávny ľudový zvyk, ktorý sa dodnes zachováva prevažne iba na dedinách. Keď nás príjmú ľudia dobre, tak pôjdeme aj na budúci rok, keď by sa to ľuďom nepáčilo, nebudeme obťažovať. Chceme to robiť, chceme ukázať, že aj v Holíči ľudia dokážu sa vrátiť k tomu starému, že si vážime tú dedovizeň a že chceme proste, aby tí mladí, naše deti, naše vnúčence vedeli, čo sa tu robilo, ako to bolo a že to bolo aj v mestách. Členovia súboru Valša i niekoľko nadšencov sa obliekli do ľudových krojov a masiek a v sprievode trojice hudobníkov sa vydali na fašiangovú pochôdzku mestom. Zastavili sa aj na námestí Mieru, kde svojimi pesničkami, spevom i tancom rozdávali radosť náhodným okoloidúcim. Z námestia sprievod pokračoval do odľahlejších častí mesta. Muzikanti a tí najmenší nasadli do voza, ostatní kráčali po svojich. Všade, kde zavítali sa, fašiangárom dostalo vrelého privítania. Vyzvrtali pri tanci domáci, ktorých počastovali štamperlíkom pálenky. Mlsnému dali na šablu klobásu či slaninu a do pokladničky nejaký grož. Nevšedných hostí srdečne privítala aj štvorica Holíčanov, ktorých nielen domáci poznajú najmä ako známych spevákov ľudových pesničiek. Fašiangový sprievod bol nielen pripomienkou dávnych ľudových zvykov, ale zároveň aj symbolickou pozvánkou na večernú fašiangovú zábavu. Tá sa opäť konala v priestoroch jednej z holíckych reštaurácií. Záujem bol i tentoraz obrovský. Pozvanie folkloristov z Valše prijalo viac ako 130 návštevníkov, ktorí do posledného miesta zaplnili hlavnú sálu. Veselo bolo už od prvých chvíľ. O dobrú náladu sa počas celého večera starala strážnická cymbalová muzika Michala Miltáka. Pesničkami v modernejšom štýle zasa potešila skupina Sapa s Pavlom Drábkom. Aké by to boli fašiangy bez pochovávania basy? Rozlúčku s obdobím zábav, radosti a veselosti pred nadchádzajúcim 40-dňovým pôstom organizátori opäť pripravili, ako sa patrí. Fašiangová zábava ponúka príležitosť dobre sa zabaviť, stretnúť sa s ľuďmi, ktorí majú radi folklór. Hojná účasť a neutichajúca dobrá nálada bola pre organizátorov ocenením ich snahy vrátiť zo zabudnutia ďalšiu súčasť našich ľudových zvykov. Dúfam, že nás bude na rok zase viacej a zase môže byť ten program trošku smelší a veselší. Teším sa z toho, že teda to všetkých zaujíma a som rada, že tu úsmev na tvári, kam sa pozriem a sála je tá tanečný parket je stále plný, že aj cymbálka, aj tá skupina Pálka Drábka ľudí zaujala
ľudia tancujú, bavia sa, spievajú. Je to krásny pocit, som veľmi rád, že je to tak, ako to je. Že teda to úsilie, ktoré sme tomu venovali, nebolo vynaložené na darmo. Veselo a živo bolo 8. februára aj na Fašiangovej zábave v Holíckom domove dôchodcov a domove sociálnych služieb. Podujatie si za ostatné roky našlo svoje trvalé miesto v kalendári podujatí tohto zariadenia. Každoročne sa teší veľkej obľúbe klientov. K spoločnej zábave organizátori aj tento raz pozvali hostí z odboru sociálnej pomoci, zriadovateľského trnavského VUC i mesta Holíč. V duchu tradícií sa účinkujúci personál i niektorí ďalší obliekli do najrôznejších kostýmov a masiek a pripravili si aj kultúrny program. V záveru Fašiangov neodmysliteľne patrí pochovávanie basy. Tradičného obradu plného recesie sa účinkujúci zhostili s veľkou chuťou. A pokus dreva, bubeník hovorí, tak ti už treba. Dore, dore, na uďaťa pekle mores. Už ide do hrobu, nechce sa jej žiť. Skôr než ju pochováme, dajme jej napiť. Smútok za pochovanou basou v zápätí vystriedala radosť a dobrá nálada. O tú sa postarali reskými pesničkami členovia skalické skupiny Freďáci. A keďže Fašiangy sú obdobím hojnosti a dobrého jedla, nechýbali typické šišky či pagáčiky. Nechýbala tiež bohatá tombola s množstvom cien, vrátane tých najslačších. Až do neskorého podvečera sa na parkete tancovalo a spievalo. Obdobie zábav a veselosti sa v týchto dňoch končí. Až do Veľkej noci ho vystrieda 40-dňový pôst. A tak to mohol, Fašiangovú atmosféru si ešte poriadne užil. Ďakujem.